Takže čaute u tohoto nového videjka, možno prvého krajíncího videu. Takže dneska máme motorák, konkrétne skôr aby ste videli, mám aj lepšie vlaky, ako Pershing Vectron, takže teraz si šetrím na gorilu. OK, takže dneska si bereme tento motorák. Potom ospravedlňujem sa, že bude sekať trošku. Ja to točím. Necháme asi takto. Ukáž. Bude to trošku sekať, áno, takže ospravedlňujem sa. Plánujem si kúpiť asi. Neviem. Takže než sa nastúpia pasažieri. Samozrejme, tento vlak už mám dosť dlho. Takže je super. Dobre, takže budeme ešte sa nabíjať. OK. Takže už nám počkaj, nefungujeme trošku myška. Ešte to tak seká, bro. Ospravedlňujem sa. Takže môžeme dať Rexpress Dispatch. Môžeme ísť. OK, už ideme. Že ideme. Dobre, už ideme, let's go. Počkaj, skúsim kabínu. Kabína ide v pohode. Poďme kabíne. Oj. Začína. Aha. No, už to začína. A počkaj, sa nám to trošku rozbehlo. Takže kabíne asi pravdepodobne nebudeme. To je číčino. Takže Sosnovice máme 400 metrov teda. Čiže ukáž na motorák, OK. Môžete napísať koment, čo si mám zlepšiť alebo poradte mi. Že si nemám takú sekanice. Môžete napísať do komentu, čo si myslíte o mojej kvalite. No. Takže Trainci už hrávam 2 mesiace. Za to som našetril tvoje Pershing Vectron. Tu máme ešte nejaké sisle. 2, jeden 100 km a jeden 140 km. Prevážne mám počkaj, som to povedal peniaze. A to teraz neviem koľko mám. Už sa nás to trošku rozbehlo. Okay. To je super. 100 metrov, to ešte nemusíme brzdiť. To je ešte pohoda. Môžeme sa pozrieť do kabíny, a tam to je asi tak. OK, kabína. Dobre, je na to, OK. Máme takto kabínu. Plánujem si kúpiť nejaký ten poschodový citlivý fan. Neviem. Aha, počkaj, zabudol vlastne. To je pohoda. Takže si prestať. Vybrzdíme. Každý je koniec. Už bude trošku takto ostredne brzdiť. Aha, no, som asi moc dobrzdil, no. Takže tam je zelená, tam zastavíme. Dobre, tu už môžeme, áno, to budeme brzdiť. Tak, otvoríme dvere. Dobre. Takže nám nastúpia pasažieri. Môžete mi napísať na budúce, aký vlakom mám ísť, poviem konkrétne rušňom. Mám plán v ďalšom videu ísť s Pershingom, môžeme ísť, ukážem vám. Môžeme ísť z Krzanovíc do Zbrovky.
Ja prevažne chodím teraz do Poľska, pretože ja keď napojím na Československo a také, tak tam sú tie akože tie kola úplne iné. A nám mi to úplne seká, alebo môžeme ísť do napríklad Rakúska. A že som neskúšal, tam je to Československo, Nemecko a Poľsko, tam môžeme ísť určite. Čiže tam môžeme ísť. Takže napíšte do komentu, aký mám na budúce ísť rušňom. Takže my už takto môžeme ísť. Ideme. Dobrá, teraz je konečná zastávka. Takže nice. Dobre, ideme. Keby si zapýtali, koľko som mal najviac peňazí, tak mal som 218 000. Som šetril na ten Vectron. Potom je vysoký vlak. Takže ideme. Máme maximálne 90. No. Takže napíšte, ak už mám ísť a tak poďme. Aby ste sa pýtali, tak mám druhý kanál, volám sa tam Jungles TV. Áno. A teraz točím na počítači, takže to je nice. Ja mám na kanále mám 695 odberateľov, čiže môžem tam odber. Robil som si druhý kanál preto, lebo ja začal baviť úplne trajnci, 2 mesiace hrávam a to je stranica, ktorá ma vycestuje. Takže môžem tam mať odber. Prevážne už 2 roky. 1 rok. No už 2 roky. 2 roky už. Už budeme zastavovať? Čak. Daj. Ukáž. Dobre, tak môžeme ísť na polomec na trojku. Ukáž to je. No si nedalo. Hlavne, že počkaj. Asi zbytočne brzdil, ja som... Takže pred nami nikto ale není. Počkaj. Šli sme na trojku. Jak to, že nás to nedalo? A? Môžeme ísť. Rýchlosť. Podľa mňa tam si... Niekto bol na 5, niekto na 4. To už hráči nepovie pridal, lebo sa... Alebo má? Som si na 80. OK. Tak konečne stanici. Trvalo nám to 8 minút. Už môžeme takto prstiť na koľko? Oj, sorry. Tak, trojka. Aj. A už sa to rozsekalo. To zastavíme. No, tak toto som trošku posral. Ty vole, sa mi akože nepáči. Vráte mi, ak si to môžem akože zvýšiť, aby to nesekal. To je mega dobrý notebook. No proste, keď ja nenatáčam, tak proste ono to tak perfektne nejde. Že mám hovoriť, že to je perfektne. Ja mám hovoriť. Takže 20, OK. To je o tom sa tak. No tak to na tej video, čiže ty na to nevidí. Ty bude prosím, aby sme to stihli ľudia, dajte mi. Dávaj motorák. Dobre, došli sme tam. Či? Počkaj, to som... je to. To som asi neznal. To som nevedel. Takže môžeme vystúpiť z vlaku. Takže
to seká hlava. Trošku má to štve. Ale no dobre. Dobre, tak si to tu nechám už tak. Tam došli sme do... Jak to povedať? No. Do strašnej situácie. Katastrofa. Jak nám to seká. Som nečakal. Akože je to dobrý vlak. Teda takže 3000 niečo sme dostali, takže to je nice. 3700, okej. No, pravdepodobne asi teraz. OK, takže jak sa mi video ľúbilo, môžem vám ukázať ešte tie rušne. Dobre, toto sú moje unity. To sú tí sisle 100 km a ten poschodiakový, 140 km. Potom tam, to je tento bol zadarmo. Takže toto neviem čo ešte. A tu je ten Pershing, to som skúpil ten najnovší pre Killjet a to je ten Vectron. Väčšinou chodím týmito, tam sú tí slovenské no. A tým prevážne chodím. Čo? Aj týmto chodím z Rakúska. Môžem dať potom aj Rakúsko, keď chcete. S týmto chodím väčšinou. Do národný dopravca. Alebo môžeme ísť niekedy aj nákladným vlakom. Môžeme ísť s týmto. Alebo môžeme ísť s týmto. To je ten Cargo. Pershing. To je toto. Väčšinou chodím s to tuším tento alebo tento náplň, alebo čo to je. Takže pozrieme sa do shopu. Ja si plánujem kupovať tento, alebo môžem skúpiť brailovec slovenský. Lakavec tento, alebo môžem skúpiť tieto dvojičky, ale tie sa mi moc nechcú. Počkaj. Počkaj, to musíme ideme do shopu. No a tento si plánujem kúpiť, tento slovenský školy, neviem čo to je. Alebo teta regionová. Alebo ukáž, čo sú tu. Slovenský ty vole, ten chodí do Prievidze. Či? Áno, z Bútok. Arriva ty vole. A City Elephant za 160? Panther za čo? Ja som myslel, že tak 120 000. Nie? Dobre, nič nebudem hovoriť na Nexu. Je to mega dobrá hra, musím ceniť. Mega vypracovaná. Mega dobrá hra. Alebo ja si prevážne šetrím na túto slovenskú gorilu. A podľa videí som videl, že neviem, že by doporučil asi túto. Ale tak ja mám radšej tie slovenské tratia, také slovenské vlaky. Takže ja by som skúpil asi hento. Alebo, toto ma ešte zaujalo. Táto Škoda 380. Z tých chodia z Budapešti do Prahy. To sú tie osobné vlaky na Slovensku, čo chodia z Bratislavy. To je Škoda edícia. Aj nemecké sú, to som absolútne nevedel. Toto je klasické, áno, čo chodí z Budapešti. Aby ste vedeli, tak no. Chcel by som aj Pendolino, to by ma, alebo ten Railjet. Na tie nemecké vlaky sa mi tak trošku nepáčia, no. Takže som ukázal, čo mám všetko. Takže ak sa vám ľúbilo toto moje prvé video z Train Simu, tak rozhodne nezapomínať like a odber a vidíme sa niekedy. Budeme s Pershingom teda. A ja sa vám učím a dovidenia, čaute.